Ahoj, zdravím všetkých a prajem krásny deň. Vítam vás u môjho dnešného videa, ktorého téma je produkty Tiande, ktoré používame doma každý deň a neviem si naozaj už ten deň bez nich predstaviť. Vybrala som tu pre vás naozaj pár vecí, pretože my doma používame výhradne drogériu Tiande. No a nechcem vám tu ukázať takú veľkú kopu vecí, pretože my sme doma štyria, každý máme niečo svoje, tak pár som pre vás vybrala a idem vám ich ukázať. Prvá vec, s ktorou ja začínam vlastne svoj deň a ráno, a myslím, že aj každý z vás, je zubná hygiena. V Tiande máme unikátne produkty. Tuto našu ústnu vodu Dr. Tiger som si zamilovala z toho dôvodu, že je bez alkoholu. Tie z drogerie s alkoholom nerobili veľmi zlé. Ja som mala dosť vysokom štádiu paradentózu. A veľmi mi s tým pomáha. Aj so zapálom ďasien má takú skvelú chuť, takú prírodnú. A vlastne z byliny Tiger ja som si ju veľmi obľúbila, toto používame doma a už sami minia vždycky musí mať jednu v zásobe. Potom samozrejme našu kefku silikónovú, ktorá je z lekárskeho silikónu. Je veľmi zaujímavá a môže sa používať cca 7 mesiacov, čo je super, dá sa vyvárať a tak ďalej. Lešti zubnú sklovinu, to je veľmi dôležité, pretože potom sa vám ten zubný kameň vôbec netvorí v takej miere, a ani zubný povlak, ako sa tvorí s obyčajnou kefkou. No a samozrejme zubná pasta, tuto máme z morských perál. Potom ďalšia vec, ktorá mne nemôže doma chýbať, sú naše telové soli. Tej som si zamilovala už úplne od začiatku. Oni boli v mojej prvej objednávke. Myslím, že v prvej som mala túto grepovú. Tá je veľmi dobrá na celú litidu. Vyhladí pokožku, oni ju všetky krásne hydratujú, dodávajú mikro-makroelementy, čo je super. Ja mám vždycky aspoň takto doma 3 druhy, pretože si ich pekne striedam. Vieme si s nimi urobiť domácu lymfomasáž, čo je naozaj skvelé. Mne to veľmi pomohlo na rozprúdenie lymfy a celkovo spevenie celého tela a napomáha aj pri chudnutí, čo je ďalší benefit. No a môžeme si vytvoriť vlastné more v svojej kúpeľni. Teraz sa takto necestuje ku moru, takže toto určite odporúčam tiež. Ďalšiu vec, zdravotnú, ktorú ja používam od nás Tiande, sú naše vložky. Ak ste ešte o nich nepočuli, tak určite by ste to mali napraviť, pretože každá žena máme menštruáciu. A už je len na nás, či si tie naše dni spriemníme, použijeme kvalitné veci, alebo odpad z drogerie. Tieto intimky používam každý deň. Určite vám odporúčam nimi začať, keď ste ešte naše vložky nemali. Naše vložky sú vyrobené z bavlny, ktorá je vlastne biobavlna. Není sú bielené chlorom, ale lepidlo je či už potravinárske, alebo už pri tom, ktorom druhu máme aj miazgu. Takže bez tohto tiež si určite neviem predstaviť ani jeden svoj deň. No, keď už som si toto takto pre vás chystala, tak som sa opýtala aj môjho muža, že bez čoho si on nevie predstaviť ten svoj deň od nás Tiande. A dal mi do ruky dve veci. A to je balzam po holení, ktorý používa úplne každé ráno, aj večer si ho dáva, je mu strašne príjemný. On má takúto pumpičku a určite nemôžeme zabúdať na tých našich chlapov, keď nám to tolerujú obrovské kúpy kozmetiky každý mesiac. Toto sme mu kúpili teraz naposledy a je z nej nadšený. Má konzistenciu takúto, úplne nádherný vonia. On mi to porovnával s nejakými anglickými produktami, keďže žil tam a povedal, že to je úplne neporovnateľné. Pozrite, ona sa takto krásne roztiera. Môžeme to použiť samozrejme aj my ženy na miesto poholenia, ale je to prvoplánovo samozrejme pre chlapov. A tiež si nevie predstaviť deň bez nášho sprchača s koloidným striebrom. Toto chlapom určite nesmie od nás Tiande chýbať. No a posledná vec, bez ktorej si ja neviem predstaviť deň, je naša dekoratívka.
používam presne 4 veci, pretože menej je viac. No a mám tu pre vás na ukážku tento rúž, ktorý máme na sebe. Vždycky si ich striedam, ja ich mám strašne veľa, asi 20. No a takto v lete používam len BB cream, z toho dôvodu, že nezaťažuje pleť, obsahuje aloe vera a je pre takú problematickejšiu až masnú pleť. A pre mňa je to super, to znamená, že ja používam už len tento BB, teraz takto v lete. No, môžem povedať, že pleť sa mi s jeho používaním na miesto make-upu z drogerie naozaj zlepšila. Aloe vera sa nám aj stará o tú pleť, takže pre mňa je to určite topka. No a samozrejme si nezabudnite vybrať z našich špirál a ceruzku na obočie. Tu ja potrebujem, pretože ako vidíte, ja ho mám veľmi tenké. Ako blondina mi ho skoro vôbec vlastne ani nevidno. No a na tomto, na tejto našej ceruzke sa mi najviac páči, že ona je takáto vysúvacia. Počkajte, idem vysunúť tu, nie? Takáto vysúvacia už, aha, ja už mám skoro minútu, ale ja ju mám viac než pol roka. Naše produkty celkovo vydržia dosť dlho, pretože stačí fakt z nich málo. Ono má takú krásnu pudrovú farbu, ako vidíte. A celý deň vydrží, nerozmazáva sa. Na druhej strane tejto ceruzky máme krásny šteček, ktorým si môžeme takto pekne začesať po tomto obočie, či už pred aplikáciou alebo po. On nám to takto krásne upraví. A toto sa mi na nej veľmi páči, takže myslím, že toto určite treba vyskúšať. No a naše špirály sú naozaj asi najlepšie, aké som kedy mala. Môžem vám aj ukázať, ako vyzerá presne táto žltá. Vyzerá presne takto. Namalujete si naozaj nádherné mihelnice. Máme to pár ťahov, touto riasenkou vám vie vytvoriť toto. Ja som z nej úplne nadšená a ona je tak mierne vodiodolná, čiže môžete si ju brať, keď chcete byť pekná aj na kúpalisku a tak ďalej. Teraz takto v lete sa to určite zíde, ale samozrejme aj potom v iných ročných obdobiach. No a ďalšia vec, ktorá sa mi veľmi páči na tejto našej špirále, je, že nezlepuje riasy, že nemám pocit takých ťažkých mielníc, lebo som to mávala z tých z drogerie, čo som si kúpila. Takže naozaj ma prekvapila za tú cenu, ako ju my máme vo VIP zľave, tak inú určite nezoženiete v takejto kvalite. No, ďakujem za pozornosť, toto je samozrejme odo mňa všetko, dúfam, že som vám týmto videom pomohla. Toto sú určite to produkty, ktoré u mňa doma nesmú chýbať a používame všetci doma každý deň. Takže majte sa fajn a pozdravujem.